Ahojte, vítam vás pri ďalšom Blender Slovakia videotutoriáli po dlhšej odmlke. Takže dneska sa pozrieme na niečo úplne odlišné a bude to vlastne modelovanie pomocou kriviek. Ukážeme si nejakých pár základných vecí, čo je potrebné vedieť, akým spôsobom modifikovať krivku, akým spôsobom z nej potom vytvoriť buď ťažené teleso, alebo rotačné teleso, alebo akým spôsobom ťahať profil po krivke. Takže poďme na to. Začnem, najprv sa zbavím tejto kocky. Začnem tým, že si vytvorím krivku a to začneme kruhom. Takže dáme si circle. A ako náhle máme vytvorený objekt, ktorý je typu krivka, tak tu mám v menu novú ikonku, novú záložku, v ktorej mám určité nastavenia. Poďme sa na niektoré z nich pozrieť. Takže jedna z nich je Extrude, ktorá mi umožňuje vytvoriť takéto ťahanie krivky, čiže vytváram plášť. Čiže je to niečo podobné, ako máme Extrude pri poligónoch, čiže tá krivka sa ťahá do priestoru. Je tu ďalšia možnosť vlastne ešte počas tohto, a to je bevel, kedy môžem skosiť hrany tejto ťaženej krivky, extrudovanej krivky. Vrátim späť na nulu. Toto je jedna vec. Takýmto spôsobom sa mi vytvoril plášť. Pokiaľ chcem vytvoriť objem tohto telesa, tak použijem modifikátor. Tým modifikátorom je Solidify a určujeme objem toho objektu, určujeme jeho hrúbkou. Čiže ako vidíte, mám tu idem teraz smerom dovnútra, prípadne môžem ísť opačným smerom, takže takýmto spôsobom vytváram teleso už z toho plášťa. Vidíme, že to tieňovanie je nie úplne korektné. V prípade, že by som dal flat, tak vidíme, že máme tu pekný horný poligón, ale zase zubaté bočné steny. Takže toto sa dá vyriešiť pomocou modifikátora opäť, ktorý sa volá Edge Split. Modifikátor Edge Split robí tieňovanie podľa toho, že vlastne ten prechod je plynulý medzi tými plochami, medzi tými poligónmi, ktoré spĺňajú podmienku uhla. Čiže pokiaľ ich uhol je väčší ako 30 stupňov, tak tam dochádza vlastne k vytvoreniu ako keby takej ostrej hrany. Takže pozrieme sa na to, keď ja stiahnem tento parameter na nulu, jednotlivo postupujem až do nejakého stupňa, kedy dochádza, že prekračujeme ten uhol, ktorý zvierajú tie dve plochy, tam sa mi to vyrovná a potom sa mi to tieňuje korektne. V prípade, že idem opäť cez uhol 90 stupňov, čo je vlastne pravý uhol, je to uhol, ktorý zviera tá horná časť toho objektu s bokmi. Takže v tomto prípade parameter, aj ten defaultný 30 stupňov je postačujúci na to, aby som dostal korektné tieňovanie tohto objektu. Čiže teraz, keď použijem flat a smooth shading, dostávam korektne tieňovaný objekt. Takže vráťme sa naspäť ku krivkám. Toto bolo iba taká maličká odbočka. Takže poďme sa pozrieť na krivku, a to bezierovú. Takto vyzerá taká štandardná bezierová krivka. Môžem vstúpiť do edit módu, aj spomíname si, že cez tabulátor. Mám tu nastavený jeden parameter, ktorý môže byť trošičku odlišný od tých parametrov, ktoré máte nastavené vy. Takže v záložke User Preferences, dobre, nemám, takže teraz si to zaškrtnem, Release Transform Confirms. To znamená, že ako náhle skončím s transformáciou, tá transformácia sa mi potvrdí.
Čiže nebude tam dochádzať k nejakej kontinuálnej ďalšej transformácii, ale nastane mi tam zmena. Ukážeme si to najprv bez toho. To znamená, ak by som chcel robiť túto nejakú zmenu, pustím myš, stále tam tá zmena prebieha, až kým túto zmenu nepotvrdím ľavým tlačítkom, čo je podľa mňa trošičku neefektívne. Takže preto toto nastavenie v záložke Editing, Transform, Release Confirms. Tak, pokiaľ máte novú scénu, prípadne si dáte Save as Default, takže toto xujem. A teraz, keď robím nejakú transformáciu, ako náhle pustím práve tlačítko myši, hneď sa mi potvrdzuje tá transformácia. OK, takže čo tu vidíme na tejto krivke? Na tejto krivke vidíme, je to bezierová krivka, čiže interpolačná krivka. Máme tu bod v strede, ktorý určuje, ku ktorému bodu tá krivka, v ktorom bode sa tá krivka bude dotýkať. Takže keď s ním pohneme, tak zmením vlastne pozíciu bodu, cez ktorý krivka prechádza, a potom tu máme tzv. Handles, nazvem to rukovete, s ktorými určujem zakrivenie tej krivky. Čiže vidíte, že tá krivka z jednej strany prichádza, hej, a v tomto bode sa dotýka. Pokiaľ by som mal viacero takýchto bodov, čiže ideme si ukázať, ako predĺžiť túto krivku, spravíme to cez klávesovú skratku E, čili Extend. V menu rozmýšľam, že kde by som to našiel, Segments, Extrude, Curve and Move, takže či Extrude alebo Extend to nazveme. Takže touto funkciou predĺžujem krivku, viem ju predĺžovať v jednom aj v druhom smere. To znamená tu ten bod, ktorý mám označený, keď tam kliknem buď na začiatku alebo na konci Ečko, tak predĺžujem túto krivku. Takže poďme sa pozrieť opäť na tie riadiace body, čiže dokážem pekne tvarovať tú krivku. Predstavte si to zjednodušene tak, hej, vidíte, urobil som jednu maličkú chybičku, a to transformáciu som vytváral v perspektívnom pohľade. To znamená, tým pádom sa mi tá krivka skrúca do priestoru. Je to dobré, že sa to stalo počas tohto tutoriálu, aby som na to upozornil. Čiže vrátim patričné kroky naspäť a akékoľvek predĺžovanie krivky, pokiaľ idete robiť rotačné teleso, je ideálne robiť v hornom pohľade. Čiže prepnem sa do horného pohľadu a budem pracovať teraz s horným pohľadom. Takže dám si predĺžiť krivku, aj prípadne predĺžiť na druhej strane. OK. V zjednodušení ešte ohľadom tých rukovetí môžeme povedať, že je to niečo ako keby ako auto ide v určitom smere s určitou rýchlosťou. Čiže keď ja zmením ako keby tú rýchlosť, tak tuto vychádza pomalšie, čiže ten oblúčik je pomalší. Na druhej strane môže vychádzať rýchlejšie. Hej. Čiže vidíte, že ten smer príchodu, smer odchodu, alebo to je vlastne tá sila, ktorou sa deformuje tá krivka. Ešte tu môže nastať otázka, že akým spôsobom máme nejakú tú krivku a akým spôsobom ja môžem urobiť túto nejaký ostrý uhol medzi nimi. To znamená, ja neviem, robím nejakú vázu, chcem urobiť podstavu tej vázy, alebo robím nejaký tanier, chcem urobiť spodnú časť toho taniera. Ako to urobím? Takže najjednoduchší spôsob, a teda asi aj jediný spôsob, je cez Curve, Control Points, Set Handle na vektor. Klávesová skratka, ako vidíte, je V, takže pokiaľ si ju zapamätáte, viete sa veľmi rýchlo dostať a zmeniť vlastne rukovete na typu vektor. Keď ja urobím túto zmenu, tak dokážem to zakrivenie tej krivky nezávisle od seba riešiť a riadiť pomocou dvoch nezávislých vektorov, ktoré nemusia byť, nebudeme tu mať líniu, ale ukážem to na tomto, ale dokážem vlastne vytvárať
nie len ako keby kopce, ale dokážem vytvárať doliny. Čiže takýto tvar. Keď to chcem vrátiť späť, označím si bod, ktorý chcem meniť, zmením na automatic alebo teda free. Dobre. Aligned. OK. Takže štandardne mám aligned. OK, chceme vytvárať rotačné teleso. Čo je tu dôležité? Rotačné teleso z toho, že má aj tento názov, rotujeme okolo nejakej osy. V tomto prípade ho budeme rotovať okolo x-ovej osy. Čiže potrebujem tu splniť pár predpokladov. Jeden z tých predpokladov bude, že začiatočný bod sa nachádza na x-ovej osi. Takže uistím sa, že y je 0. Tak. Prípadne, ak chcem mať rovný spodok toho objektu, tak. Pokiaľ chcem mať rovný spodok toho objektu, tak si skopírujem x-ovú os prvého bodu, alebo na -1, nech sa nám to dobre pamätá, a to isté dám pre ten druhý bod. Týmto budeme mať zaručené, že tá spodná podstava bude rovná. Takže tu si vytvorím takto vázičku, po prípade ešte tam pridám jeden bod, keď chcem mať takú nejakú elegantnú. Tak, toto stiahnem tú silu, ktorá tu pôsobí, aby sme dostali pekný oblúčik. OK. Tak, teraz keď mám krivku, keď som vytváral a manipuloval krivku v hornom pohľade, tak mám zaručené to, že tá krivka je v tejto XY-novej rovine. Dobre, môžem z nej vystúpiť, mám ju zmodifikovanú, takže vystúpil som z edit módu do object módu, aplikujem modifikátor. Modifikátor, pomocou ktorého môžem vytvárať rotačné teleso, je skew. Nezlaknite sa, tu mi vzniklo teleso rotovaním okolo z-ovej osy, ktorá je tu nastavená ako defaultná, ale keďže my sme modelovali ten objekt v hornom pohľade, tak jednoducho zrotujem podľa x-ovej osy a dostávam rotačné teleso, v tomto prípade takúto vázu. Môže tu nastať ešte taká otázka, dobre, a keby som chcel podľa z-u, môžete samozrejme kresliť aj buď v prednom alebo bočnom pohľade. Automaticky by sa vám to rotovalo okolo z-ovej osy a dostali by ste priamo tú vázu. OK, ešte kým sme v tomto nastavení, keby som dal teraz rotovať vázu, tak váza sa mi rotuje okolo nejakého stredného bodu. Keď chcem, aby som mohol tú vázu pohodlne umiestňovať, alebo ten rotačný objekt, tak môžem umiestniť ťažisko na bod tejto krivky. Dobre, keď mi tu zavádza modifikátor, existuje tu, tak jak v rôznych nástrojoch, očko, pomocou ktorého si ho môžem vypnúť alebo deaktivovať, nebude viditeľný ten modifikátor. Takže označím si tento bod a dám si transform snap cursor to selected. To znamená, že tento krúžok, kurzor sa mi umiestni na tento bod, čiže na ten vybraný. Prepnem sa do object módu a v objekte zmením transform origin to 3D kurzor. Tým zmením ťažisko toho objektu, posunie sa mi sem na tento bod a opäť zapnem modifikátor a teraz už dokážem ten objekt točiť
okolo svojho ťažiska. Tak. Hej. Takže môžem dať rotate podľa x o 90, y o 90, minus 90 stupňov. Tak. Ja mám vázu, môžem ju umiestniť na začiatok. Ešte ostaneme na chvíľočku pri modifikátoroch. Takže ideme z toho urobiť teleso. Vidíte, že tá váza má určitý počet krokov, čiže to retlačné teleso vzniká tým, koľko máme steps, toľko ako keby bočných tých bodov dostaneme. Čiže rotujeme to teleso. Ešte aby sme to lepšie videli, môžeme si v Object zapnúť Wire a v modifikátore, hej, keď mením tento parameter, tak sa mi zahusťuje geometria. Wire vypnem. Opäť, pokiaľ chcem, aby sa mi začnem tým, aby to nebolo iba takýto plášť tej vázy, ale aby sme mali aj objem. Použijem modifikátor Solidify. Určím hrúbku tej vázy. A aby sa nám korektne tieňoval spodok, tak použijem už spomínaný Edge Split modifikátor. Dobre, takže toto je vytváranie rotačného telesa. Takýmto spôsobom môžete vytvoriť ja neviem, nejakú nohu od stola, môžete vytvoriť nejaký pilier, môžete vytvoriť čokoľvek, čo má vlastne symetriu, ja neviem, vínovú fľašu, vínový pohár, držiak na sviečku, alebo teda stojan na sviečku, alebo čokoľvek, hej, fantázie sa medzi nekladú. Tu chcem ukázať ešte na jednu vec, takže tento objekt, neviem, dám si ho bokom, možno na ňo ešte niekedy pozrieme.